Pomerne po dlhej ceste sa mi konečne podarilo doraziť do Čiernej Hory alebo Montenegra, kde to vyzerá ozaj luxusne. Ak prichádzate od Srbska a prešacujú vám komplet auto ako mne, tak sa vám naskytne takýto skvelý výhľad. Uvidíte most ponad rieku, úžasnú dolinu rieky Tara, ktorá ide kaňonom, ktorý je druhý najhlbší na svete hneď po Grand Canyone a najhlbší kaňon v Európe zároveň. No neskôr som sa dočítal, že v Grécku by mal byť nejaký druhý najhlbší kaňon na svete, takže nie je to presne zmerané, no tie výhľady sú úplne úžasné. Pri hľadaní kempu sa mi samozrejme podarilo spáliť spojku, ubytovali sme sa s perfektným výhľadom a išli sme preskúmať okolie. Značenie majú ale úplne identické ako v Slovensku. Takéto červené bodečky. Trailik by mal mať asi 8 km. Vedie popri dvoch jazerách. Je tu niekde aj tretie. Zajtra možno skúsim nejakú väčšiu turistiku. Prekvapenie to majú aj celé parádne v angličtine. Plus bonus nejaké grafity. Tie sú tu skoro všade. Tak na kúpanie to isto teplota nie je, teda určite nie pre mňa. To je taký, ide s autistickým psom na výlet. A ešte tu nechal aj nasrané. Čo sa turistiky so psom týka, tak preferujem niečo takéto. Pes na postroji, môže ťahať, kľudne si obrzdím telom, pomáha mi do kopca a ja mám sedák okolo pása, voľné ruky. Horšie je to takto dole kopcom, ale to sa človek naučí si psa spomaliť. Pomaly! Hej! Hore sa asi nedostaneme, ale uvidíme aspoň pokiaľ sa dostaneme. Mám tu aj nejaké náhradné oblečenie a presne tu veci do zásoby. Malo by tam byť asi veľa snehu. Uvidíme, aspoň na to jazierko si vybehnem, pozrieme, aký tam bude výhľad. Úplne najväčší rozdiel medzi Slovenskom a Čiernou Horou je vlastne aj Srbsko. Je ten počet túlavých psov. Neskutočné množstvo psov tu je proste, ktoré tu pobehajú, nie sú agresívne, majú vás absolútne na háku, aj vášho psa, akože väčšinou to obídu. Ale absolútne nikto nerieši tým pádom ani vášho psa, keď ho máte na voľno. Takže to je za mňa úplne bomba. Chcel som sa dostať na mesto s čo najlepším výhľadom, bolo mi jedno, mali sme na to celý deň, no bohužiaľ podmienky, ktoré tam boli, nám neboli jednoducho súdené dostať sa hore aj so psom, respektíve asi ani ja by som sa tam sám nedostal. No, troška sa zorientujeme, kde sme, ktorý kopec bol na mape, ako vyznačený. Stoj! Tak troška som sa zorientoval v značkách. Toto za mnou by mal byť malý medveď alebo meded, malý meded. Za tým je ešte veľký meded, je tu fakt parádna turistická značka. Ale, má to jedno ale, podľa mapy to vyzerá, že to ide niekde tadeto. A presne tým žlabom na boku niekde priamo hore. Takže to dneska určite vynechám. Chladíme motory.
Tu už to celkom začína vyzerať jak 2000 metrov nad morom. Ideme pozrieť k nejakej chate. Malo by tam byť ešte jaskyňa a nejaký že vraj výhľad. Tak hovoria mapy CZ. Asi po hodine šlapania sa nám začali otvárať výhľady. Videli sme, čo všetko ponúka Čierna hora. Prišli sme až ku nejakej chatke, respektíve kempu. Neviem presne, nikdy som sa nevedel dočítať, na čo to presne slúžilo, ale počítam, že v lete tam možno aj chovajú ovce alebo kozy. Nakoľko toto je veľmi populárne v Čiernej hore, Albánsku a všetkých balkánskych krajinách. Dobytok je tam stále číslo 1. Toto miesto by sa malo volať Katún Lokvice a na mape to je označované ako Durmitor Camp, ale nie tieto dve chaty, na ktoré sa pozeráte, ale také 3 malé chatky, ktoré sú ešte na pravej strane kúsok od nás. No, podľa mňa aj táto chata, na ktorej vidíte nápis pivo, slúži ako niečo podobné. Turistická značka vedie asi na každý jeden vrchol, ktorý som tu videl. Pozeral som to na mapách, nie sú zaznačené ako regulárne turistické značky, ale značenie tu reálne je. Zaujímavé, že vždy keď sa... Adi, poď sem. Poď. Pri mne. Hi. Zaujímavé, že vždy keď sa vracam z turistiky, tak stretám turistov ako je do hore. Adi si to celkom užíval, ako asi každý pohyb a každú aktivitu, ktorú robí. Hej. Hej. Po 2 dňoch strávených v Národnom parku sme sa posunuli po takýchto perfektných cestách smerom do Albánska. Pôvodný plán bol ísť do albánskych Alp, ale ešte zo strany z Čiernej hory. No nakoniec sme naše rozhodnutie, teda moje rozhodnutie som zmenil, lebo bola tam nejaká cestná uzávera. Musel by som to celé obchádzať a stratil by som vlastne ďalší jeden celý deň. Takže rozhodol som sa ísť priamo do Albánska a do albánskych Alp. V Čiernej hore sa mimochodom platí eurom a všetky cesty, teda tieto nové cesty, podľa mojich informácií, ktoré mám, vybudovali Číňania. Naftu som tu tankoval za euro 30, kde predtým v Srbsku som bral plnú nádrž za 1,72, čo bola celkom asi chyba, no nevadí. Poučil som sa a informoval som sa, koľko stojí nafta v Albánsku, kde bola znova veľmi drahá, takže som si radšej natankoval tesne pred hranicami pri odchode vlastne z Čiernej hory.